Pri prvom si nádejní grantisti na dvojdňovom školení projekty vytvorili. Mladí filantropi to je program, ktorý aj vzdeláva a zároveň umožňuje, aby mladí ľudia na základe malých grantov si mohli svoje nápady realizovať v praxi. Budeme robiť takú malú knižnicu a bude tam aj také sedenie, aby tam mohli žiaci oddychovať cez prestávky alebo aj po škole, keď tak. Taktiež tam budú potom tie navyše aktivity, kde budeme chodiť do domov dôchodcov alebo do škôl, kde budeme deťom a seniorom čítať. 13 projektov získalo takmer 6 000 eur. Sme boli prekvapení z ich reakcií, z toho, akú energiu, aké nápady dali do tých projektov. Vychováme ďalšiu generáciu, ktorá je aktívna, ktorá sa stará o tú občiansku spoločnosť, ktorá sa stará o verejné priestranstvo, o svojich priateľov. Cieľom grantového programu Spoznajme sa je posilniť sociálnu inklúziu ukrajinskej komunity v Nitre. Toto je téma, ktorá sa nás veľmi týka. V našej spoločnosti máme 26 národností, čiže naozaj ľudí s rôznymi kultúrami, tradíciami, zvykmi a tak ďalej. A pre nás je dôležité nachádzať tú spoločnú reč, tú jednotu. Z 15 prihlásených bolo podporených 6 projektov. Ukrajinský spevácky súbor tak usporiada sériu podujatí v projekte Makiu Cvit spája komunity hudbou a tradíciami. Tretie podujatie bude spojený koncert s nitrianským speváckym zborom Nitria, kde vlastne tiež spievam a preto to bude také, že aj slovenská kultúra, ukrajinská. Počet ľudí, ktorých tu máme z Ukrajiny, je naozaj že veľmi vysoký. Zároveň to vnímam, že tá integrácia je v celku dobrá, je to celku bezproblémové, ale nenechajme to na náhodu. Vytvárajme také prostredie, ktoré bude žičiť práve tých interakciám, práve tým, že si budeme vymieňať skúsenosti a že sa aj navzájom podporíme. Výber šestice, ktorá si rozdelila 10 000 eur, bol zložitý. Tie projekty všetky boli zaujímavé, ale máme veľmi prísny systém. Veľa sa o tom diskutuje. To je tiež dôležité, keď sa vyberajú projekty, aby bolo každému jasné, prečo sa ten projekt podporil a aby došlo k nejakému konsenzu. Aj na program Spoznajme sa finančne prispel nový donor nadácie. Už dlhšie sme rozmýšľali nad tým, akým spôsobom vieme podporovať naozaj významné a rozumné projekty a s nadáciou sme našli spoločnú reč v spoločných témach. Nikoleta Kováčová, televízia Nitrička.